Je komentovanie výzoru cudzieho človeka slušné alebo neslušné, vhodné alebo nevhodné? To je téma, ktorú aktuálne riešim na Instagrame. Pravidelne riešim na Instagrame a vždy sa nájde niekto, kto ma presviedča o tom, že je to v poriadku a je to slušné. Pokiaľ to nie je podané vulgárne, ja osobne si myslím, ale je to názor aj mnohých odborníkov, napríklad psychologov alebo ľudí, ktorí sa venujú dievčatám s poruchami príjmu potravy. A komentovanie výzoru je proste zbytočná vec. A nebavíme sa iba o negatívnych komentároch, ale v podstate aj o pozitívnych komentároch. Táto debata vznikla vlastne z toho, že keď mi začali chodiť komplimenty na to, že aká som najkrajšia vo vyrovnaných vlasoch a neviem čo, tak mám tendenciu si ich umyť a dať si ich na prírodno, na moje prirodzené kučery, lebo tak sa teraz cítim proste najlepšie. Viem, že ja som celú svoju pubertu tie moje prirodzené vlasy ako keby nepríjmala, alebo teda nie, že celú pubertu, celý život od puberty. Tie moje prirodzené vlny proste sa mi nepáčili, vždy som si prišla strašne neupravená tak. Až kým som neprišla do bodu, že som si povedala, že chcem skúsiť tie svoje prirodzené vlasy nosiť tak, ako sú. A tým pádom zmením strih vlasov a zamilovala som sa do svojich prirodzených vlasov a prirodzených kučier, ktoré proste vynikli v tom novom strihu. A práve preto, že som vlastne tak dlho v mojom živote nepríjmala tie svoje prirodzené vlasy ako súčasť mňa, tak o to viac ako keby ochranárska som voči tomu, alebo ako to povedať, že o to viac ma vlastne nepoteší pozitívny kompliment na to, keď mám napríklad vyžehlené vlasy. A ešte keď tí ľudia vlastne píšu, že toto si ty, takto si najkrajšia, neviem čo. No a toto isté sa môže stať napríklad mladej babe, ktorá funguje, je spokojná so svojím telom a dajme tomu, že ochorie, 5 dní sa poriadne nenaje, necíti sa proste dobre, není hladná, má chrypku, napríklad schudne. A teraz potom, ako schudla, začne dostávať pozitívne komplimenty. Čo z toho mladému dievčaťu, ktoré možno nemá úplne vybudované to sebavedomie, čo jej z toho vyjde? Vyjde jej z toho, že keď som takto pochudnutá, tak sa ľuďom páčim, dostávam pozitívne komentáre na tú váhu, mala by som si ju udržať. A presne takýmto spôsobom sa môžu vyvinúť nezdravé stravovacie vzorce, nezdravé cvičiace vzorce, lebo áno, dá sa cvičiť nezdravo, nejaké poruchy príjmu potravy a tak ďalej. Samozrejme, tam hrá rolu strašne veľa faktorov, niekto to preletí, vôbec nerieši a u niekoho to môže niečo takéto spustiť. A si zoberte, že to vyplýva z pozitívnych komentárov. Čiže akú šarapatu vie v živote a v sebaobraze mladého človeka spraviť vlastne negatívny komentár tohto typu. Dajme tomu, že niekto si v piatok dá proste nový strih vlasov a v sobotu, v nedeľu si to úplne užíva a páči sa mu to a učí sa s tým žiť a tak ďalej. Človek ide do školy a tam zrazu mu, ja neviem, 1-2 spolužiačky povedia, že pre Boha, to čo máš na hlave, že to je hrozné, alebo povedia, že fúha, že takýto účes, že ono to ani nemusí byť, že vyslovene vám povedia, že je to hrozné, ale proste povedia niečo, z čoho je jasné, že sa im to nepáči. A to je napríklad niečo, čo ja učím svoje deti. V ideálnom prípade by si ten človek povedal, že OK, tebe sa to nepáči, v pohode, ale mne sa to páči, ja som s tým OK a ty to proste na tej svojej hlave mať nemusíš, ja to tam mám a som OK. Hej, že ako keby stojí si za tým napriek tomu, že ten feedback, ktorý dostal od niekoho, bol, dajme tomu, negatívny alebo proste dával jasne najavo, že tým ľuďom sa to proste nepáči alebo whatever. To je niečo, čo ja učím svoje deti, ale napríklad mňa to nikto neučil. Myslím si, že väčšinu z nás, minimálne z mojej generácie, toto nikto neučil. To z mnohých z nás sa v puberte, v dospievaní takéto komentáre mohli dotknúť. Niekoho sa mohli dotknúť viac, niekoho sa mohli dotknúť menej a u niekoho mohli kľudne spustiť či poruchu príjmu potravy, alebo hocičo iné. Hej? A to ja nehovorím, že ten jeden komentár za to môže. To je vždy sa to týka viacerých vecí, ktoré tam hrajú nejakú rolu. Hej? To, aké má ten človek sebavedomie, to, aká má doma zázemie, to, čo mu hovoria rodičia a tak ďalej. Ale vy nikdy neviete.
A práve ten jeden komentár môže byť tým spúšťačom toho, že niekto proste bude mať z toho zlé stavy, zhoršený duševný stav, že si bude chcieť ublížiť, whatever. Ja napríklad učím svoje deti také jednoduché pravidlo. Ak je to niečo, čo človek nemôže do 3-5 sekúnd do minúty zmeniť, tak to nekomentuj. Ak má niekto špinu na zuboch, ak má niekto, ja neviem, niečo vo vlasoch, niečo mu tam spadlo, ja neviem, list vonku na prechádzke, alebo whatever, alebo má niečo špinavé proste na mikine, to je niečo, čo môžeme v rámci výzoru okomentovať. My sa snažíme tomu človeku povedať, že toto je asi niečo, čo by si chcel odstrániť, zmeniť a tak ďalej, že ho proste upozorníme na niečo. Máš čokoládu na zuboch, hej? Tak proste, alebo máš niečo medzi zubami. Tak asi väčšina ľudí nechce chodiť po svete s niečím medzi zubami, čiže je to vhodné toho človeka na to upozorniť citlivým spôsobom. Ako náhle je to niečo, človek zmeniť nevie a nemôže. Nový účes, napríklad postava, napríklad to, ako sa dnes obliekol do školy, napríklad veľkosť nohy, napríklad krivé zuby, napríklad kruhy pod očami, napríklad, že vyzerá unavený, napríklad, akože doplňte si tam, čo chcete. Náhle je to niečo takéto, nie je vhodné, nie je to slušné to komentovať. No a teda tým sa snažím povedať, že akokoľvek komentuje niekoho výzor, je proste iba odrazom toho, že daný človek, ktorý ten výzor komentuje, nie je s niečím úplne spokojný v rámci seba. To hovorím pre vás, ktorí ste terčom takýchto rečí, aby ste si to uvedomili. Pretože človek, ktorý je so sebou OK, nič mu na sebe nechýba a má sa rád, nemá v podstate nikdy dôvod komentovať výzor cudzieho človeka. Akékoľvek negatívne komentovanie cudzieho človeka vychádza väčšinou z našich vlastných insecurities a z toho, že ten druhý človek má niečo, čo my mu väčšinou podvedome zavidíme. Sa nesnaží napasovať sa do nejakých ideálov krásy a ide si svoje a vyzerá tak, ako on chce vyzerať. Alebo či je to tým, že ja neviem, nejakým spôsobom vystupuje, čo nás môže triggerovať a môže nás to triggerovať práve preto, že my v sebe nemáme v rámci tohto niečo vyriešené. Pre mňa proste sú tieto témy dôležité, nie kvôli sebe. Ja už som si vypočula také veci na svoj výzor, na boh vie čo ďalšie. Ja som v pohode. Ale ja mám 2 dcéry a ja mám okolo seba mnohé ženy a ja vidím, čo to ľuďom robí a ja som bola kedysi dievča v pubertálnom veku. Dobre viem, ako niektoré komentáre dokázali otriasť mojim sebavedomím. Pozor, to som bola z rodiny, sa nekomentoval veľmi akože výzor a môj už vôbec nie. Niekto nemá ani v rodine to zázemie a v tej rodine v kuse počúva komentáre a potom ešte začne tie komentáre počúvať v škole napríklad. Fakt to vie byť veľmi ubližujúce. Aj nevinné komentáre podané nevulgárne a bez výsmechu proste vedia narobiť šarapatu. Posledná vec, ktorú chcem povedať, veľmi ma na tomto zaráža to, keď sa to snažím vysvetliť tým ľuďom, ktorí takéto komentáre píšu alebo hovoria, proste to automaticky obratia na to, že aha, tak ty s tým nie si v pohode, tak prečo to riešiš, neviem čo, bla bla bla, aj keby to tak bolo. Tak prečo ty si človek, ktorý keď ja ti poviem, že toto je neslušné, nevhodné a ty si to ešte preložíš do toho, že mne to ubližuje, stále si za tým stojíš, že ale je to v pohode. Že tomuto ja nerozumiem, že keď ty si myslíš, že to, čo robíš, niekomu ublížilo, bolo by slušné sa ospravedlniť. Takže toľko k dnešnému ránu. Ja idem ku kaderničke, takže preto si s týmito vlasmi nebudem dneska nič robiť. A tak.